Dnes si ukážeme podvod menom Makita. Na parkoviskách, pred hobbymarketmi, na pumpách, aj pred supermarketmi nájdete pochytených predajcov, ktorí vám tvrdia, že majú perfektný set Makita. Na to, čo sa teraz pozeráte, nie je set Makita, taký ani nepredávajú. Je tam uťahovačka, je tam uhlová brúska a je tam momentový uťahovák. Avšak všetko je zle. To, čo teraz vidíte, vyzerá ako Makita, ale nie je ako Makita. Problém je v tom, že tam nie sú LED diódy, ale nálepky. Z druhej strany je vidieť nejaký čínsky popis. Toto nie je LED senzor, ale iba nálepka. Z druhej strany je nejakých 1250 €, avšak s týmto nemá nič spoločné. Nálepka Makita je ešte aj zle nalepená, keď ju odlepíte, uvidíte predajcu. Nabíjacia súprava, absolútne zle nalepená. Zozadu zasa no name. Brúska nemá nič spoločné s originálom. Dávajte si bacha, nikto vám nedá zľavu 900 €. Sú to čistí podvodníci, videl som to už aj na bazoši. Ďakujem zákazníkovi, že mi ešte raz dovolil toto natočiť. Držte sa a makajte.